looking back by all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine. Braňo, večera je hotová. Miláčik, počkaj prosím ťa túto tretinu a idem. Vychladne ti to. Samozrejme, že mi to nevychladne. Tie nádoby sú vyrobené z modernej keramiky. To je ten istý materiál, z ktorého sa vyrábajú tepelné štíty. Takže to jedlo tam vydrží teple ešte niekoľko dní. Tak a už mám toho naozaj dosť. Počuješ ma? Ak s tým okamžite neprestaneš, tak si ma neželaj. Sakra, čo sú toto za taniere? Moderná keramika, odolná voči rozbitiu. Dávaj pozor, miláčik, lebo si roztrieštiš kostrč a budú ti musieť dávať umelú. Teda vlastne keramickú. Daj už pokoj s touto keramikou. Ako chceš. Alfredo, nôž! Aký chcete nôž? Filetovací, vykosťovací, nôž na ryby, vykosťovací. Hlavne nech je ostrý. Všetky sú ostré, madam. Tak a už mám toho naozaj dosť. Ak okamžite nevypneš tú hru a nepôjdeš so mnou večerať! Veď za chvíľu idem, Zlatko. Nevolaj ma Zlatko! Ale Zlatko... Si v pohode? Žiješ? Ultraodolný keramický pancier. Je taký lahučí, že neviem, že ho mám. A navyše je neprestrelný. Ale Zlatko, kašli na to. Poď sa napapať. Mala si náročný deň. Poď. A ešte jedna vec. Pozri sa okolo seba. Celý tento luxusný blahobyt. Personálny kuchár. Tento polomrtvý čašník. To všetko máme iba vďaka tomu, že sa mi podarilo predať patent na nezničiteľné keramické joysticky.